Ahoj, čau všetci, ja som teraz, toto je GameView, vy sledujete Far Cry, neboli 9. časť epizódu z neho. Toto je, vlastne ani neviem čo za lokáciu, azdaké rušičky, ostrov, signály, veže. Pochopíte, keď sa dostaneme troška bližšie k deju, alebo k tej misii, ktorú musíme v tomto parte spraviť. Ňou je, že musím najprv pristať na ostrove. Dobre, to spravíme, o tom žiadna. Asi vyradíme hneď aj túto loďku, ktorá tu pláva. Alebo viete čo, kašom teraz asi na ňu, aj keď to budem asi neskôr lutovať. No a opäť sa teda dostávame z takéhoto prostredia tých úzkých, tesných budov na tieto ostrovčeky. Či je to plus alebo mínus, rozhodnite si každý sám. Ale mne sa to určite do určitej miery dosť páči. No a je to zase také oživenie toho, čo sme robili doteraz. Dobre, ja pristanem sem. Tak, ako aj máme. No a hneď to prvé, čo spravíme, bude, že zabijem tu na týchto dvoch takých ľahko odencov, jak by som to mal nazvať. Vyřazení systému budeš muset zničit všechny vysílače v oblasti. Najdeš je podle anténních stožárů. Pokud si dobře pamatuji, na nejbližším ostrově prováděli demoliční práce. S trochou štěstí bys tam měl sehnat nějaké použitelné nálože. Tak čo, chlapci, mám prostě lepší zbraně jak oni, no. A tu nás týpek krčí, ne, to je... Odkiaľ idu? Počkajte, čo robí? OK, pôjde, kľud, rybičky, to sú na najvyššom detailoch, samozrejme. Hej, to je pôjdečke, to sa mi ľúbi, ja som to nikdy nehral na najvyšších detailoch, mne to počítač totiž nikdy tuším neutiahol ani Nomisovi, čo je aspoň teda také bezvýznamné plusko k tomu, lebo to vypadá naozaj krásne, keď to už na nich máte. Dobre, zoberieme zbranie, všetko, jak sa patrí. Tu na si opichali chlapci. Aj s Černochom, to je pekné. Keď sa takto ďaleko od civilizácie, tak sa skamarátie aj s Barským, no, tak o tom žiadna. Ne, robím si srandu samozrejme, chlapci, aby ste to tak nebrali, že ja nemám, nevdaj Bože, rád Černochov alebo čo, tak to vôbec nie je pravda. Ja vymením, toto si necháme, tak vymením zatiaľ brokovnicu, aj tak do nej nemáme náboje. No a ideme teda zobrať tie sraničky, tie demoličné materiály. A to preto, že ideme odpalovať. Áno, rušičky signálu. Alebo teda signál, áno, rušičky signálu sú to, alebo mali by to byť rušičky signálu. Pekný, starý japonský tank, nakoľko toto sú japonské zrúcaniny, hej, z druhej svetovej vojny, pacifický oceán, a tak ďalej, takže iba veľká sranda. Tento rentgen tu na je dosť na hovno, inak ja to tak púšťam. Hlava. On tu ešte bude jeden vnútri v tomto určite, v tom stane. Abo aj nie. Ja som ťa zase nevidel, bráško, tak ako ukľúni sa, dobre? Dobre, nič, nespravil si. Odkiaľ zás? OK, pohode, ukľúnime to, dobre? Je tu ešte niekto, alebo nie? Buď bude, tam sú títo dvaja typci, čo furt si tu plávajú na tej poďke. Tu by sme mohli potom odstreliť. To bolo tiež pekné, mali tu aj člon, mali tu očividne aj srandy kopec, teda aspoň rýchly spad srandy. Myslím ten rotačný gulomet, chlapci, ak by ste to nepochopili, ale ak ste to nepochopili, tak sa nevadí, nestrela, nepadajú bomby, meteority, nič. Jak som hovoril, v tom mrazaku a v archíve musí mať veľa munície, budete upotrebovať hlavne na tie hovadiny, kde ste fakt s tými veľkými prížerkami, s gulometmi zavretí, hej. Kde je ten chlapec? OK, Doyle, mám ty výbušniny. Výborně, první věž by měla být na sever. Odkiaľ? To jsou oni? Já nevím, kde jsou. Kde jsou? A to oni, fakt. No tak pojďte sem, chlapci. Já nevím, či ho vůbec zostřelím, no. Lebo to je... Oni ma zabijú, tak je to pekná hovadina. Počkaj. No poďte. Hej, robíte si do mňa srandu už fakt? No ne, to ne. Počkaj, to fakt ne, toto mi nemohli spraviť. Hodil som mať granát, okej, pohodičke. Ne, toto mi fakt nemohlo, toto sa nemohlo stať, chlapci.
Ja nemám žiaden život. Nebola taká lekárnička? Ak áno, tak by som to akože tak dáko uprednostnil. Hej, ja bola tu. Ešte že to. Zoberieme im aspoň ten sprostý člon a poďme to vystrať z tej vody. Aspoň niečo zas dobré, ale kokos, tak veľa munície som do toho vystrieľal, hej. To sú hovadní, mal som to vyriešiť, nie, to bola moja chyba. Sú to občas sračky, hej. A ešte tu je tuším niekto. A vôbec neviem kde. A tu je. Neviem, kde sa tam zobral, ale... Tak aj na neho si... Na neho si počkali moje náboje. Dúfam, že som ho nerozstrieľal a úplne že narešie to. Počkal by si predel. Ty ma stamím, tak sa hneď topíš. Mráško. To bolo troška nedomyslené. Ale okej, v rámci možnosti je dobrý ten člen. Na to, že som po ňom proste pálil z rotačného gulometu, tak to vydržal relatívne dosť. Ja poviem hneď tu na vyzradiť túto druhú lodičku. Dobre. To sme mali a tu je maja, ktorý musíme zničiť. A tu nás sú... A také nechcené veci, záležitosti. Tam mŕtvi chlapci. Tí zase majú niečo iného. Jak to tu spravíme? Že by som to zobral z tejto strany? Prečo vlastne nie, že? Tak. Zapneme nočné videnie. Oni už asi vedia, že som tu. Samozrejme, teda títo zrovna nie. Ale tu na tento už tuší niečo, kde je? Dobre. Ja sa teraz sústredím, chlapci, lebo chcem toto fakt vystrieľať, aby ste sa mi nesmiali do budúcna, že som proste fakt taká lama, jaká som, hej, a... Toto tu vlastne nepotrebujem, toto očné videnie, lebo svetla tu je zas až moc, hej, ale... Je to aspoň také príjemné, že ich vidíte. Ten týpek ho prestrelil to fakt? To som nevedel, že ani funguje, okej, pôjde. Aha, tam ešte je týpek, dobre. Bráško, počkaj, ja sa k tebe dostanem tiež hneď. Len to chce troška... Dobre. Tak. Kde je zas? Ešte tam jeden, aha. Dobre, už by nemal byť nik. Alebo aspoň by nemal byť s nikým problém. Inak tí vtáčekovia sú tiež pekní. Tí sa mi... Ej. Tí sa mi tiež páčia a páči sa mi, že aj títo... Kde je zas? Tak poď sem, ty debilo. Fakt už ako není to vôbec príjemné ani pekné. Dobre, že sa tu takto furt obnažujete. Chlapci. Zas akože odkiaľ pokiaľ. Tu má jeden zničený. Tu na ešte furt beha jeden člen, ale... Kde sú? Ale džungla je pekná, áno. Toto ma sralo na tej džungli vlastne. Že furt tu niečo vidíte niekde niekoho a vy neviete, kde sú tí dotyční. A musíte ich hľadať, lebo oni vás nenájdu. To je pekne v predali. Čo tu máte? Také pornočasopisy? Sú to pornočasopisy? Sejmete ho! Chlapci. Tak sa mi aspoň ukážte, prosím. Fakt. Však ja nemám proste nič proti tomu. Tu nemá zbran, tuším, a on zas po mne... To je v predali. Zas. Zas je to v predali. Zas po mne strieľa len tak cez všetko možné. Kde je? Brácho. Prosím ťa. Ja sa veľmi s tebou... Áno. Samozrejme, že je v tom aute, alebo pri tom aute, alebo niekde, lenže ho nevidím, hej. Aj mu sa to očividne páči ma strieľať cez. Ja už to fakt nebaví, chlapci. Akože bola to veľká sranda, bola to sranda sa strieľať takto akože na diaľku, hej. Ale už to fakt není srandovné, už to je trápnučke. Tu je auto, ktoré si určite zoberieme, to budeme potrebovať. Ja som však chcel ísť ešte preskúmať tento Baracka Obamu, hej. Toto som chcel preskúmať. Granáty, tie už máme full. Tu je zbraň, tu je nová zbraň a ja si ju len tak z predele zoberiem, lebo ona má rovnaké náboje, ale má väčší zásobník. Čo je samozrejme plus, čo je samozrejme veľké plus, ale že či nám to dá ako úplne extrémnosť pomôže, tak to vám povedať popravde neviem. To vám neviem povedať, ale hádam áno, hádam nám to pomôže. Dobre, tak poďme za autom tu na tento kopec. Budú ešte takí chlapci, ktorí by stáli za niečo. Áno, budú. Počkaj, kto tam bol? Tam, počkaj, čo tam mi zastalo? Kde to mám uložené? To si zo mňa robíš prdel, chlapci.
Tak to si zo mňa robíš fakt prdel. Tak to ne. Chlapci, ja som naspäť, máme opäť autíčko, ale tam to teraz nedoserem proste ich. Odtiaľ to pekne dáko vydisujeme, on tu totiž ich tu bude asi troška fakt viacej a musíme myslieť na všetko. Ale... Aha. No dobre, troška si ich takto postrieľame z auta, ako z rotačného gulometu a bude od nich potom hádam pokoj už. Dobre. Takto som troška dosral, tak jak som nechcel a... Hádam mi to nebude... Počkaj, no má to menší damage, alebo čo? Prečo to ide tak dáko dosrato? Tak, hádam sú mŕtvi úplne všetci, už sa mi s nimi fakt srač nechče. Inak, nechče, fakt nechče. A s X-kom si prehádzujem tu je muníciu, čo som bral, no... Vedel som už o tom aj skôr, ale... Tak som na to zabudol, že to sú proste granáty. Také. Aha, tu na oni už chodia vlastne autami, buginkami, podobnými hovadinami, asi zvyčajne po jednom a po dvoch. Neviem, prečo to nevybuchlo. Ale však nevadí, aj také veci sa dejú. Týpek, čo robí? Prečo? Prečo to robíš? Dostal hlavu, je mŕtvý, asi áno. Pokiaľ nestrieľa naspäť a neuvítá nás, tak je po ňom. OK, všetko. Vyhodíme do vzduchu, počkáme pár minút, ono sa to odpáli. Presne tak. A teraz by sa nám to malo uložiť. Myslím si. Dúfam, že sa nám to uložilo. Myslím si, že áno. Skočme do buginky. A ideme teda opäť teda niečo vystrieľať, prestrieľať. Sú takí chlapci? Myslím si, že nie. Ak áno. Tak sú. Dobre, sorry. Sú. Čo ja spravím je to, že ja prejdem celý tento ostrov. Zoberiem si... To, čo som si zobrať už dávno mal a to je zas samozrejme môj motorový člen, ktorý má aj iné zbranie ako tie, ktoré nosím po vačkoch. Tak, fajnovo. Parkovanie level ja. Ne, Ečkom, čím vystupujem? Fkom, dobre, dobre, sorry chlapci, troška som sa zabudol. Zoberme si tu na tento člen, ktorý je asi najlepšie na tom výdržou. Prejdeme na ten ďalší ostrov. Malo by sa nám to už uložiť, takže už by sme mali byť v pohode. Ono táto zbraň má takú nižšiu kadenciu. Ale momentálne lepšie, lebo má, hovorím, viacej miesta v zásobníku. Takže lepšiu kapacitu. Akože nie zas úplne moc dáku kadenciu, ale je to predsa len furt lepšie ako nič. Dobre, ľubia sa mi, ak rastú tie palmy, inak ak si to všimne, tak to dosť halúzne rastie. Sú takí chlapci? No, asi nie. A tu nás sú chlapci, takže bude sranda. Dáky to kala, páčo zo zadu. Análny rektando. Ale on asi náš, dobre. V pohode. A tu je ďalší satelit a tam je ďalší, dobre. Čo tu bude? Chalani, čo to tu vidíme? Na tom na tých mostoch niečo určite nebezpečné bude. A samozrejme aj tu. A... OK. To už vidím teraz. Dobre, takže... Začneme veľmi jednoducho a to s čiernymi ľuďami. Ale počkaj, nie, ja spravím to troška inak, troška, hej, počkaj bráško, fakt som nechcel byť rasistický, to, ne, dobre, konečne, ja totiž potrebujem, dobre, počkaj, schovaj sa za lampu, teda za palmu, to je ono, je mŕtvý, nestrieľa, ak nestrieľa, je mŕtvý, dobre, nestrieľa, to znamená, že je mŕtvý, inak by nám nedal pokoj, ale, bráško, počkaj, dobre, OK, ja neviem, čo sa deje. Aha, už viem, tu bol ďalší raketomet. A ešte jeden by mal byť tu. Na tom moste. Ak to teda nezdal. Čo, nemyslím, oni to zvyčajne nezdávajú. Aha, on sa troška tu naposunul bližšie. Tak, dostane aj tak. Zoberiem to s týmto členom a skočím ho vystrieľať, asi nie. To by asi najrozumnejšie. Zapneme zas. Aj keď toto už je dosť nebezpečné. Chlapci, pozor, dobre. Počkaj. Strašne ma srie tá senzibilita inak, senzitivita. Aha. Tak už majú príľuby, ak si všimnete, takže oni sú už odolnejší, sú to harpie, hej. A tu na hore, samozrejme, A tu na, hej, taký ten... Vypadá k...
koreň stromu, tu na ďalší už pribehli, hej, neviem síce prečo strieľajú alebo kde strieľajú. Ja ich troška tu na predierujem cez kanál, pohode, pohodičke, nič sa nedeje, všetko je to v klidu. Raketomet vždycky vyriešený, inak ten zoberme, ten je veľmi potrebný inak na túto misiu. To vám poviem takto na začiatok, ako napríklad hráte sami a len potrebujete taký tutoš, jak to vyhrať, prejsť. Tak je veľmi dôležité myslieť na to, že na tejto misii určite potrebujete raketomet. Určite, preto ich tu je tak veľa, čo teda síce nie je moc pekné, ale je to tak, potrebujete si nechať raketomet. Dobre, tu boli dva. Kde? On sa schováva za tým stromom, lebo si myslí, že kvôli tomu, že je tmavší, že vypadá jak strom a ono sa mu to aj troška darí. Ešte má aj ten šiltovko, alebo taký fajnový klobrc. To je tiež sranda, to sa mi ľúbi, o tom žiadna, tiež by som si taký dal najradšej. OK, dobre, pohodičke, prejdeme, tu na ešte taký jeden týpek, neviem kde, aha, tu je. Díky, nočné videnie, milujem ťa, je to super vec. Hej. Ako nechápem, oni síce majú prilby, ale myslím si, že keď dostanem do oka, tak by im to oko malo prestrieľať, vypadnúť, skapať do rana, ale nie, že oni kvôli tomu, že majú prilbičku, tak sú najväčší čavovia, gypsy, nesmrteľní, hej. A myslia si, že nikto na nich nemôže. Ja poviem pomaličky, aby som si moc neničil tú staminu. Tento majačik je taký dosť nepríjemný, hej. Na pekný výhľad majú, toto akože by ma bavilo. Škoda, že ich nedali po celom tom alebo takom tom súostrovi, lebo toto je niekoľko ostrovov, hej, v kope, ak ste si všimli. A oni proste tie tri majaky, ktoré za do okolností musíte zničiť, dajú proste fakt, že blízko od seba. Je to pekná halus, hej. Keby dali jeden do archívu, druhý, neviem, tunak, tretí, nakoniec, tak by to bolo podľa mňa o mnoho lepšie. Tuna je týpek, to som bol ja, ale ou, vrátilo sa mi tu moje milované šťastíčko. Za čo to zoberieme? Ja neviem, koľko do toho máme vôbec nábojov. 20 iba. Potrebujem to teraz nutne? Né, nepotrebujem. Budem to potrebovať nutne až v katakombách. K tomu sa dostaneme. Ja vám to vždycky dáko, tak budem sa snažiť vysvetliť, že prečo. Prečo čo, jaká zbráne, na čo dobrá. Prečo si myslím to, čo si myslím. Prečo som toho názoru, hej. Ľúbi sa mi to. Toto je pekné, akože ten level design je vždycky pekný, o tom žiadna, zase si asi všimli. Týpek možno po mne bude strieľať, lebo je debilný. Alebo aj nie. Á, tu je Rogalo. Tak potom máme odvoz. A máme raketomet ďalší, alebo takú muníciu do raketometu. Neviem, koľko je maximum. Tu na určite tiež niekto bude. Alebo nie. Tak, dobre, tak nič, tak bude tu. Ja fakt nechápem, čo sa deje, prečo, čo je v tomto zle v systéme, ale keď raz dostaneš fakt, že salbu, tak by si tú salbu mal akceptovať. Tu sú chlapci, ktorí proste sú podo mňou. Áno. Dobre, ja na to seriem, ja to musím odpáliť, to je základ, lebo proste musím, dobre. Nepýtajte sa ma prečo, potrebujem to uložiť, nesabuknúť do stoličky. Tak. No jo, miluju vůni Primakordu plus poránu. Co jde dál? Ty si fakt zjíbále, Karle. Umírám z mých. Poslední věc na severovýchod od tebe. A hoď sebou, posílají ti tam vojáky. No to som si všimol, že tu je zrazu viacej vojákov ako bolo. No musíme ísť nic menej dole určite, lebo je tam loď a ja do tej lodi chcem moc ísť. Toto dáme dole, aby, ja neviem, napríklad to niekoho zabilo. Ono to dokáže zabiť inak ľudia, hej. Robím si predal jak tie toxické banány. Je to dosť halus. No poď, padaj dole, poď. Dámy majú prednosť, ty si tá, ten súd vlastne, tá súd, to je jedno, kasi všetci ľudia na to. Mňa sere to, keď zoomnete, tak ide tak strašne pomaly s tým, hej, to ma fakt vytáča. Je tu inak aj, samozrejme, dáky ten skuta, to je dobré. Tam sú tiež dáky ľudia, neviem prečo, tu bol dáky týpek a neviem, máme inak aj lampku zas. A tu je ticho. Čo je toto? Čo tu je ako dáka? Toto som inak asi v živote ani nerobil. Aha, to takto funguje. Aha. Tak to potom áno, toto je dobre, toto hovorím. Opäť, lineárnosť tu síce je, že si nemôžete haki-baki bať po open worlde, ale máte vždycky milión možností, jak tú dotyčnú misiu zvládnuť na výbornú. Dobre, ideme zničiť ten posledný maják a to bude asi pre tento part dnes všetko. Čo to tu je? Aha. Toto zničíme, lebo to nepotrebujeme samozrejme. Ja čo potrebujem je tu nás zničiť tieto člny, ktorý je tu habadej.
Tak, dobre. OK, v pohode. Troška takéto kaskaderské kúsky som vám chcel ukázať ešte predtým. to všetko bolo v pláne, dobre? To všetko bolo fakt v pláne. Tu na... To proste tak malo byť, to tak proste malo výsť, to... Proste... To proste bolo fakt v pláne, ľudia, ja som vám chcel ukázať, že môžete zomrieť aj takto primitívnou smrťou, hej, že to funguje fyzika troška viacej, ako by ste si mysleli, že funguje v iných hrách. A to všetko teda bol iba sociálny experiment, hej. Fakt za to nemôže moja kriplosť, dementkosť a podobné hovadiny a fakt, že celý tento fucking level design má fakt málo saveov, hej. Lebo už sa blíži do konca hry, tak áno, ono by to malo mať menej saveov. A ja sa tu prehodím tú zbraň, lebo tiež ich chcem odpalovať na jednu ranu, hej? Tak, no poďte. Serem na ňoho, idem na toto. Idem na týchto hajzlíkov. Dobre, poďte. Tak nič. Dobre, to som presne chcel spraviť. Prepneme zbrane. Možno pôjdu ešte tí do druhý, určite ich poďme zabiť. Lebo prečo nie, oni tu síce kružia okolo už vystreleného ostrovu, ale sú to moji nepriatelia sú a ja ich nemám v tom prípade rád. Tak, žiadne kaskaderské kúsky sa teraz nekonajú. Skočíme sem, pozrieme sa, že jak to tu vypadá dosť na hovno cez tento filter samozrejme. Čo tu bude? No nič, dobre, ideme pekne pomaličky, no nemáme čas strácať čas. Nabijeme, prebijeme, hore to je, všetko hádam pohodičke. Ale poďme takto džunglou. Bo to je vždycky dôležité. A... Ha, toto je ono, okej. Ja vôbec neviem, kde sú ľudia, oni... Dobre, je to predali. Už o nás vedia a ja sa bojím, že tu bude taká snajpra. A keď nie snajpra, tak raketomet. Lebo to tak zvyčajne funguje. A to vy dobre viete. No, jak by som nehovoril, snajpra, raketomet, jedno z toho určite. No, my máme ale my máme... OK, a utekáme. No, dobre. No, ono, samozrejme by to nebolo a posledný maják, keby nebol samozrejme najkomplikovanejší. Je to také auto, alebo čo tu je, čo ma zas vidí? Ja neviem už, ja som fakt z toho predeli. Či ma nevidí tento hajzel, že? Pamrt. Počkaj, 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 počkaj. Chlape. Ja neviem vôbec, čo sa teraz deje. Som z toho dosť vyklepaný. V miernom šoku. Hej. Áno, dobre, už viem. Už viem, už vidím. Dobre. Nič. Nič. Mŕtvý? Prosím, povedz mi, že áno. Áno, je mŕtvý. Dobre, ale to neznamená nič, lebo ešte tu sú niekde, ale kde? Že? OK, je ich tu plná predel, bude do srandy. Auto ide. Myslím si, že ku nám. Počkáme, vybombíme. Asi s raketometom, keď ho už máme. Aj keď, ja neviem, či by som si ho fakt nemal šetriť. Asi mal. Počkaj, nehovor mi, že... No srandy tu je kopec, hej, akože je to kopec, je tu veľa srandy. No dobre, najprv zostrelíme tu na... Dobre, nezostrelíme, lebo zas proste, prečo vlastne, že? Čo sa to tu deje? Oni sú všetci retardovaní a mieria sami na seba. A ja nechápem prečo. Á, týpek. Čo sa tady stalo? Ježiš, ani oni ma nevedia cez tie kaprade, to mi robí jedinú radosť inak na živote, inak by som sa už dávno miliónkrát zabil. Aha, on zo zadu po mne idú, neviem prečo, vôbec neviem prečo. A čo tu nás s týmto, jak to spravíme, hej? Ja poviem takto pekne pomaličky, s touto stranou. Toto je halus, inak ono tento Far Cry aspoň v tejto už takej finálnej časti hry sa dosť často oplatí hrať fakt, že si tíško, hej, hráte si, občas niekoho zabijete. Je to
taká dosť čilovica, hej, musíte fakt taktizovať, lebo oni tiež taktizujú, hej. Sme na tých fakt, že vysokých úrovniach. Dobre. Tu je ďalší. Lenže je čierny, tak ma nevidí. A mne už sa zlepšil zrak, odkedy to s vami hrám, točím, prechádzam túto hru, takže už je to dobré. V rámci možností. Teraz začne po mne strieľať. Ne, oni sú ďalej. OK. To nemení nič na tom, že ich tu je furt ešte veľa. A ja potrebujem určite aspoň toto auto. Aha, toto nie, toto je veľké. Toto je veľké nákladné hovedo. To nechcem, ja chcem... Zabiť týpka. Tu je malé auto, to viem. Ja to vystrelám, aj keď to asi není nutné, hej, aby sme sa... ...dáko tak naladili na správnu. A nezoberiem si auto, lebo proste to auto nemá kolesa. Neviem, prečo zrazu všetci opravujú tie autá. Bo majú aspoň potrebu ich opravovať. Dobre. Budú tu určite dôležité informácie, ktoré potrebujeme. Aspoň takto ľudia berte, hej. Keď už nejak inak. A už nejaká lekárnička, bo niečo také tu bude. A on tu bude, ten týpek, niekde takto tu na... čo tu je? Toto si nemyslím, že je všetko. Rádio. Fajnové rádio. Elán si tu naladíme na... Joj, na... počkať. A toto má taký zvláštny zvuk, inak keď to tak počúvate, nezdá sa vám? Lebo mňa áno. A ešte jeden je tuná, hej, samozrejme. Už nie je. Dobre. Tým pádom toto je vystrieľané, to bol taký veľký kemp, asi na vozidla, auta, všetko možné, nemožné. Tu mal typek raketomedale, veľa likárničiek, dáke tie porno. Áno. A Imerk, Imerk, úplne dobré, fajnovo, za to sa dalo tiež dostať. Ľúbia sa mi tie textúry, keď sa často opakujú. Zoberieme rýchlo ten raketomed a pojme do prdele, asi áno. A nie, tu tam nebolo, ten raketomed bol až tam. Chcem ten raketomed až tam? A tu takto zbraň, asi ju inak zoberiem, lebo mne sa s ňou hrá lepšie troška. Mne sa s ňou hrá fakt troška lepšie s touto zbraňou. Ona tak rýchlo strieľa, alebo rýchlejšie. Barkerx, to je, čo je tu? Tu je mapa? Tu je mapa? Tu si pozrieme samozrejme a to už vlastne bolo asi to, kde som chcel ísť do lekárničky, neviem prečo, ale tak okej, dobre. Tu sú náboje, wow! Aj táto zbraň, keby som si ju miliónkrát zase prehodil, zase je tu ona, to nepotrebujem, ventilátory, tie sa mi ľúbia, to sú jak z Vietkongu, inak. No dobre, a čo teraz, tam hore teda vôbec nechcem ísť, na to kašlem, aj na to a serem na to chlapci, ja nepotrebujem milión vecí. Nepotrebujem im zase tak moc zahojený, jak som, hej. O tom žiadna, na to sú tu zlatokopovia a zlatokopky, je tu aj Vesta, ale tu zhodou okolností prvýkrát v živote nepotrebujem. Wow, plný tábor samých guríz a ja ich nemôžem zobrať. Yikes, tak to je zle, tak to sa mi ani moc nepáči. Tu je snajpera, aha, máme 10 nábojov, to je pekné. Chcem aj ďalšie nábojov, nechám ich tak, hovorím, ja sa tam zase bugnem, je to zabugované, nechcem, chcem jediné, čo chcem zobrať je toto, vyhodiť ten posledný satelit do vzduchu a byť šťastný. To je vlastne všetko, čo ja chcem, byť šťastný ľudia. A to ja si myslím, že základ. Dobre, zoberieme nové auto, ktoré sme si ukradli, požičali. Vidíme tu na tento satelit, ktorý nie je strážený ako tie predošlé, neviem prečo. A je, preberiam naspäť. No som tu ja. Braško, ja neviem prečo strieľate do auta. Je tu ešte niekto? Áno, tu na tento chlapec dole. Dobre, pohodičke. Takže momentálne to je všetko a mňa zase ani raz nehytli. Prečo? Milión hviezd, ale komplet hviezd, ale aj tých postrieľaných, menšie poškodených, viac poškodených. Je to sranda. Určite je to sranda. Tak to bychom měli. Sme hotovi? Počkej chvíli, to je divné. Vysílání je stále rušeno. Krau, musí mít někde zálohu. Počkej, zaměřuji. To... Mám to. Je to na západ od tebe. Namontovali mobilní jištění na nákladní loď. OK, dobré, západ. Loď. Pohodičke, sranda. Už jsme razili jednu loď, vystřelali. Může být něco predsa jednoduchšie. Já si myslím, že nie. OK. Na cestou samozrejme dáky tí žoldáci, aby ste si zlepšili AIM. A pozor chlapci. Táto loď je totiž plná raketometníkov. Nerobím si predal, fakt je to tak. A snajprov, ale že fakt nebezpečných snajprov, ktorí majú aj AIM.
Dobre, nemajú, je to hovadina, vyslovene je to hovadina, chlapci, prosím, je to fakt hovadina. Sú čierni a strieľajú zas po vás milión rakiet. Čo iné od tejto hry vlastne čakáte, než to, že po vás strieľa nejaký týpek milión rakiet. Ja vám poviem popravde, fakt nič sa od tejto hry iné čaká nedá. Len týpko, ktorí sú čierni a strieľajú po vás milión rakiet. Hej, lode. A táto loď je pekná, tu je ďalšia loď, ktorá je odstavená, tu je taká tiež troskotaná loď, je tam ešte nejaký týpek? Myslím, že nie. Ak áno, tak to zistíme. Až budeš na palubě, umístí nálož na nádrž s palivem, to by mělo stačit. Je dosť silně hlídaná, ale měl bych to zvládnout. No je, ale ja už som mu vystrelal, myslím si, že celú. Ak nie, tak to zistíme, lebo za chvíľku mi niekto to prdele. Tam je Rogalo, ak sa nemýlim, a ja ho chcem, a chcem na tú loď priletieť. Lebo je to o mnoho lepšie. Vy môžete vyšplhať po krajoch. Tam sú sietnice. Myslím si, že tam sú sietnice. A po nich sa dá vyšplhať, ale ja som to dlho nevedel. Myslím si, aspoň áno. Potom to sa dá vyšplhať. Ale hovorím, keď môžete na tú loď dropnúť Rogalom ako najväčší frajery, tak prečo nie? O tom samozrejme žiadna. Jedine, že by tu boli takí žoldnieri, ale nemali by byť. Lebo hovorím, tá loď bola, hovorím, plná fakt kreténov. Plná loď kreténov, dobre chlapci. Zoberme rogálko, asi posledné, nebude to posledné rogálko, alebo bude, možno aj áno. Neviem vám povedať popravde čo a ako. A ja to dropnem do tej vody. A myslím si, že môžem dropnúť do vody? Budem taký frajer? Ja budem veľký frajer. Aha, tam je taký týpek ešte. Dobre, dropujem do vody. No a momentálne treba vyplávať rýchlo hore, aby sa nám Jack nezadusil, lebo že cez to, že je celý život, teda je mariňák bývalý a potom si teda akože na dôchodok prenajal vlastnú lodičku, ktorú prenajíma a chodí ľudí po takých tých zamilovaných romantických plavbách a hocijakých plavbách po Pacifiku, tak je to halus. Zas po mne niekto strieľa cez steny? Asi áno. Všetko zobrať, to je veľmi dôležité. Je tu, wow, veľmi pekná porno baba. Kde sú? Odkiaľ a tu strieľa týpek. No ja to najprv celé určite vyčistím. Ono aj tu na vzadu sa tuším, dá ísť, nie, nedá. Áno, na zadnú, dobre. 25 sekúnd, musím sa odsud sakra dostať. Možná bude bezpečnej na prídi. Ľudia, prvý všetky zbrane. No a samozrejme, by to nebolo faj kraj, keby vám samozrejme nedali pred niečím veľmi dôležitým samozrejme do ruky veľký arzenál zbraní a munície. Čo by sa asi len tak mohlo stať? Wow! No neviem, pekne počkáme, odpálí sa loď. Presne tak. Dobre. Vodka vlastne prilietá, chlapci, ja teraz fakt neviem, ono... Áno, už počujete vrtulník, najhoršie je, že celá tá loď sa potápa. Hej, tam je. Dobre. Ja sa potrebujem dostať rýchlo donútra. Zobrať do ruky raketomet. A hada mi to vidí na prvý krát. Vlastne vy čo musíte robiť, tak strieľať s tým raketobetom po ňom, lebo inak mu nič neurobíte. Fakt mu inak nič neurobíte. On je nesmrteľné hovado, jak Chuck Norris. Počkaj. Tak už sa z neho dymí, to je super, to je skvelá známka toho, že ide dole. Hlavne to nevypáli do kajuty, hej, sebe. Deje sa niečo? Dobre, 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 padá, je to naše. Ešte sa trápne nezabiť. Okej, pohodičke, padá. Dobre ľudia, pre tento part to bude dneska a už sa koktám, to je v prdeli, bude to proste všetko. A to preto, že sme tu na tohto hajzla, ja neviem ak sa volám, je to jedno, on je nevýrazná postava, je nesmrteľný, teda aspoň jeho vrtulník je nesmrteľný, ale to tak asi všetko v tejto hre, hej, od príšerok, chápete to? Nemám správy
Je mi to jasné. Momentálne sme v takejto časti hry, ktorá sa dá dosť rýchlo zbuchať. Sú to vlastne dve lokácie, ktoré sú veľmi podobné a veľmi rýchlo sa cez ne dostaneme. To nás čaká v budúcom parte, no a samozrejme doraziť tohto nesmrteľného čáva, agresívneho Gypsy na vrtuľníku. Hej, a mne sa ľúbilo, že jak on vlastne vybuchol, ale jeho to tak odpinglo, ja som vám to naschvál nahral, je to veľká halus. A potom došiel vlastne Karl, alebo Dick, alebo jak sa volá, ja už mne sa to všetko dojel, mne sa to všetko proste milí. No a ten ho mohol prejsť zabiť, ale však žraloci, vieš, potom však áno, zakecajme to dáko do prdele. Nevadí. No, chlapec, nic menej, pokiaľ sa ti video páčilo, like, komentár a buď ready. Ďalšia časť bude predposledná. Maj sa a čau.